zmeniť. Dnešnou témou tejto obchodnej časti bude taký ten základ, od ktorého sa všetko odvíja. A síce neexistuje žiaden úspešný človek, ktorý by sa dopracoval k nejakému výsledku bez toho, aby prekonal strach z kontaktovania ľudí. Čiže toto je téma, ktorá vlastne spôsobuje u mnohých ľudí obrovský strach. Paralizuje ich a je to častokrát neprekonateľná bariéra. Jednoducho žiadna sieť zákazníkov ani žiadna sieť obchodných partnerov nevznikne bez toho, aby človek kontaktoval svoje okolie a hovoril im ako o príležitosti, čo sa týka produktu, tak o príležitosti zmeny toho života. Ja sa dneska veľmi teším, že tento part nebudem robiť sama, ale moje pozvanie prijal človek, ktorého si veľmi vážim a patrí k vrcholovému manažmentu slovenskej LR. Je to pán Michal Nedbalec. My sme sa spoločne dohodli, že ja ho na úvod nebudem predstavovať a dám mu šancu, aby o sebe povedal to, čo on sám uzná za vhodné. To znamená, či to bude o tom, kde sa momentálne v kariére nachádza, či ako vyzerá jeho obchodná sieť, ja už to nechám na ňo. Michal, vitaj v mojom živom vysielaní a prezrať nám niečo maličko o sebe, aby partneri vedeli, kým si a vlastne na akej pozícii si, po prípade, ak si ochotný to aj prezradiť, tak aká najbližšia tvoja meta je na tvojej nástenke vízii. Tak krásny podvečer vám prajem, dobrý večer. Počuť ma dobre? Áno, všetko je perfektné, vidieť sa aj počuť. Ďakujem Soničke Špinárovej za príležitosť, naozaj splnil vlastne veľký sen, ďakujem, že môžem takto preškoliť aj v podstate úvodzovka konkurenciu, alebo ako by som to povedal. Ja to tak vôbec nevnímam, ja som práve že rád, lebo ja s pani Špinárovou veľmi rád spolupracujem a teším sa vždycky, keď chodí k nám na školenia, ja som vždycky proste obdivoval za to, čo robí, takže naozaj mi veľkým cťou, že dneska to takto môžem vám svoje rozumy alebo svoje rady dať. Ja verím, že ste tu viacerí, ktorí možno začínate, respektíve viacerí, ktorí robíte dlhšie, takže verím, že z toho môjho semináru alebo školenia, alebo, jak by som to povedal, web semináru niečo zoberete. Takže aby som povedal na úvod o mne, tak som z Martina, mám 3 deti, manželku, ale robím nejaký ten piatok, je to cca tých 10 rokov a dostal som sa k tomu tak, že priznám sa vám, viacerí ste tu určite takí, ktorí ste nechceli, takže aj ja som ten z tých, ktorých absolútne nechcel robiť LR. Priznám sa, že 6-krát som bol oslovený, 6-krát som povedal, nikdy v živote LR-ko robiť nebudem a jedného dňa prišiel pán Sobkuliak a nejak som sa zaregistroval, za nejakých 15 minút mi to vysvetlil a bol som, ako sa povie, jeho. Takže rád športujem, robím cyklistiku, asi viacerí viete, ak ste ma videli teraz na seminári v Tatrách, takže ukazoval som tam bicykel, takže to je moje také hobby. No a LR-ko robím dneska profesionálne, to znamená ničomu inému sa nevenujem, robím iba tento obchod, no a mám ho rád, produkty zbožňujem, no a milujem proste školenia, milujem prezentácie, milujem oslovenia a dneska tú tému a menu zoznam a oslovenie vám ukážem, ako to robím, takže verím, že viacerí z vás si z toho odo mňa niečo zoberiete a bude to také moje možno know-how, alebo moje také, čo mne funguje, takže ja vám doporučujem zobrať si papiere, vybrať si teda, naozaj si začať písať a ak náhodou niekto bude chcieť mať nejakú otázku, neviem, či fungujete tak Soni, že zapne sa mikrofón alebo napíšu do komentov, neviem, ako to máte. Máme k dispozícii chat, ano. Takže tam môžu partneri písať svoje otázky, aby ťa nevyrušovali a ty, pokiaľ uznáš za vhodné a chat otvoríš, tak budeš odpovedať. Ak mi budú ochádzať oči tam dole, to znamená, ja vás tam vidím všetkých. Ja si to všimnem. Dobre, ja si to všimnem, ja ti poviem. Ja sa dívam na vás, že kto tam ste a respektíve, či niečo píšete. Takže môžeme ísť na to, ja skúsim to zdieľanie tej obrazovky. Verím, že mi to pôjde, lebo sme to skúšali. Počkajte, sekundička. Ide to? Funguje to dobre? Áno, už to ide. Výborne. A ak ťa, Michal, ešte môžem poprosiť, aby partneri mali takú predstavu, mohol by si aj prezradiť, kde sa momentálne nachádzaš v kariére s nami? Ja som na pozícii momentálne bronzový organizačný manažér. Môj obrat, mám povedať? No daj. Sa hýbe okolo tých 140 000 bodov, takže je to celkom fajn. Mesačne, povedzme mesačne. Mesačne, to znamená 140 000 bodov, mám tam 2 silné 21 a momentálne 2 také 16 vo vývoji. Sem tam je 21, tretia sem tam nie je, sem tam je tá štvrtá, sem tam nie je, čiže momentálne to je v takom vývoji. No a momentálne sa vám priznám, že som si dal zase svoj cieľ, neviem, či to vidno v kamere, keď sa ma pýtala, že vidno to tam? Máličko, ale to znamená, je tam dá sa z napísané, toho že niečo? som
Viete, čo je SOM? SOM Aha, znamená strieborný áno. organičný manažér a je tam 1, 2, 3, 4, 20 jednotky a potom je zbytkač 25 000, dokonca 31.12.2020. Takže mám čo robiť. OK, Takže, Michal, takže kým ešte ťa pustím k slovu, tak sa chcem vyjadriť k tomu, že sa veľmi teším, že si no, ochotný podeliť sa so svojím know-how. Táto téma ti evidentne vynimočne sedí, takže ja sa tiež chcem pripojiť k tvojej výzve. Určite si zoberte nejaké poznámky, uši nastražené a samozrejme pozorne vnímajte, pretože všetko, čo tu budete počuť, vedie k tomu, aby aj vy raz ste mohli byť strieborní organizační manažéri. Takže Michal, ďakujem veľmi pekne a nech sa páči, už ti rozdávam slovo. Ďakujem aj za slovo. Tak je pravda, táto téma je veľmi ťažká, či mení zoznam alebo oslovenie, takže ja sa vás budem snažiť tou tému naozaj preniesť tak hravo, myslím si, že aj vtipne a že niečo si fakt z toho zoberiete. Je to taký môj návod, ako som vám spomínal, takže naozaj vyťahnuť si pierka a začať si písať. No, menný zoznam. Ideme sa baviť o tejto brožúrke. Viacerí ju možno poznáte, určite ste ju videli. Máme ju v súboroch na stiahnutie, máme ju v objednávkových možnostiach, čiže môžete si ju jednoducho objednať. A prečo vlastne potrebujete menný zoznam? Čo myslíte? Je to váš kapitál do podnikania, preto by ste nemali nikoho vynechať. Ja som raz niekde v nejakej knižke čítal, ja hodne veľa knížek čítam, čiže snažím sa fakt vzdelávať a môžem povedať, že každý večer nejakú hodinku fakt čítam, pozerám YouTube a vzdelávam sa v tejto oblasti, čo sa týka obchodu. A niekde som čítal, že sme takí úspešní a takí bohatí, aké máme kvalitné kontakty. Čiže tie kontakty naozaj veľmi dôležité si písať a začať naozaj od prvého mena a pokračovať ďalej a ďalej. Vytvorenie vlastného menu zoznamu je prvým krokom k vášmu úspechu, či už budete stavať organizáciu, to znamená, budete pracovať v oblasti multilevelu, alebo budete získavať zákazníkov, čo sa týka predaja. Je to fakt dôležité, aby ste mali prehľad o tom, komu, kedy a čo vlastne budete ponúkať, predávať, riešiť s ním a naozaj nemali by ste zabúdať na nikoho. Nikdy neviete, či to náhodou nebude ten alebo onen človek a dôležité by bolo naozaj ten menný zoznam si písať fakt seriózne a dbať na to. Ja som raz počul od pána Buxu takú jednu vetu, že menný zoznam je never ending story, to znamená v preklade nikdy nekončiaci sa príbeh. Naozaj ľudí je strašne veľa, zoberte si, koľko ľudí na Zemi. Ja viem, že všetkých nemáme šancu prejsť a všetkých ani nepoznáme, ale jednoducho ten menný zoznam naozaj, keď sme začali písať, tak verte mi, nikdy to nemá šancu skončiť, lebo každý deň sa niekto narodí, aj dneska určite niekto v Martine, ja neviem, v Poprade sa určite niekto narodil a bude mať niekedy 18 rokov a bude môcť vstúpiť do nášho obchodu. Čiže nikdy ten obchod, čo sa týka menného zoznamu, sa naozaj nikdy nekončí. Kde začať a koho tam vlastne napísať? No čo myslíte? Ja sa spýtam, čo tak každého. Schválne sú tam úvodzovky, lebo ako som spomenul, každého tam v podstate skoro nenapíšete, ale teoreticky môžete tam napísať skoro absolútne každého, čiže naozaj by ste nemali zabúdať, mali by ste písať a písať. Ja skúsim vám predstaviť také dva príklady. Prvý príklad je pre pánov a druhý príklad bude pre dámy. Páni, ste tu určite nejaký, verím, že tu nejaký pán je, vrátane mňa. Predstavte si, že by ste si založili takúto mototechnu. Dámy, predstavte si, že by ste si založili takýto kadernícky salón. A ja sa chcem opýtať, ako by ste začali podnikať, alebo ako by ste začali pracovať, keby ste mali takéto salóniky, alebo takéto mototechne. Ako by ste sa postavili k mennému zoznamu, alebo ku kontaktom? Viete, ja si osobne myslím, že každý podnikateľ, ktorý nejakým spôsobom začína svoj obchod robiť, mal by poznať svojho potenciálneho zákazníka a mal by si ho jednoducho napísať. Ale zoberte si, keby ste naozaj nemali peniažky už na reklamu, nemali by ste kde už tie kontakty, akým spôsobom, čo by ste ako prvé spravili? Ja si myslím, že ako prvé by ste spravili to, že by ste zobrali do ruky telefón. Ahoj, počúvaj, založil som si autoservis. Keby si náhodou potreboval hoci čo, vieš, kde ma nájdeš. To je reálny príklad zo života. Mne sa stalo, že jeden deň mi zvoní telefón, pozerám, kto to je, nemal som uloženého, zavolal mi kamarát, čau Mišo, počúvaj, keby náhodou si potreboval, čo sa týka auta, čokoľvek, vieš, kde ma nájdeš. A ja mu hovorím, vieš čo, to je síce fajn, ale ja mám firemné auto, chodím, ktorý som mal sami ešte Volkswagen, vieš čo, chodím do servisu tam a tam, do Volkswagenu, ktorý sme chodili do Ostravy. Ale zhoda náhoda si o týždeň sa stal, neviem, máme vtedy sa mi zdá, že sa stal nejaký problém
a zrovna ten servisár, ktorý robil auto, nemal čas, tak čo si myslíte, komu som zavolal? Komu som posunul ten mamin kontakt? No jasne, odpoveď je správna. Poslal som to tomu kamošovi a jednoducho, čo ho to stálo? Len mi dal vedieť o tom, čo jednoducho robí. A takisto dáme, keby ste si založili podobný takýto nejaký salónik, či už by to bola kozmetika, alebo bola by to, ja neviem, vlasová kozmetika, alebo čokoľvek iné, jednoducho zobrali by ste telefón a najjednoduchší spôsob, dali by ste vedieť svojim známym, ahoj, robím nechty, robím vlasy, robím pedikúru, robím manikúru, keby vieš, kde ma nájdeš. Alebo, ja neviem, svadobný salón, to je jedno. Čiže jednoducho dali by ste o sebe najjednoduchšie vedieť. A jednoducho začali by ste takým spôsobom, že by ste jednoducho zobrali pero a papier a šli by ste meno po mene. A vôbec by ste neriešili, proste, či ten človek vám povie, jasne, bol som u kaderníka pred týždňom, alebo robil som si auto pred 2 týždňami, proste by ste ľuďom dali vedieť. Ako začať písať menný zoznam, alebo ako by som ja dneska začínal, keby som začínal robiť LR. Ja som to nazval, že špirálový to. Čo to znamená? Prvá otočka môže byť, že by ste začali písať svoju rodinu. Ja viem, že možno viacerí budete namietať, no rodina nikdy so mnou nebude nič riešiť. Viete čo, priznám sa vám, že ani moja rodina, okrem Martina Nedbalca, asi možno viacerí viete, že so mnou robí, ale tiež to nebolo s ním jednoduché na začiatku. Tiež sa priznám, že nechcel. Ale z rodiny budete mať naozaj zákazníkov. Proste to budú ľudia, ktorí od vás budú kupovať kolostrum, momentálnej vakcii, aloe veru, probiotika a tak ďalej. Verte mi, moja rodina dneska naše produkty pozná. Moja rodina dneska produkty kupuje. Ja viem, že budete mať v rodine aj pikošky, ako mám ich ja, možno švagrinu, ktorá nikdy od vás nekúpi produkty, ale to je úplne normálne. Ja mám tiež takú švagrinu, ktorá do mňa nenakupuje a nakupuje niekde inde. Čiže neriešte, nie každý musí byť váš zákazník, ale dobre je si naozaj tú klientelu v tej rodine vytvoriť a možno časom sa pridá možno brat ako môj. Ďalšia špirála môžu byť kamoši. To sú blízki kamaráti, s ktorými ste kedysi kopali loptu za barákom, alebo ste sedeli na lavičkách, alebo momentálne chodili ste s nimi možno na nejaké školy, alebo ja neviem, kdekoľvek, hej. Čiže kamaráti, a keby sme už tieto dve skupinky dali dohromady, tak zoberte si, to je plus minus možno naozaj okolo 30 kontaktov, možno aj 50. Ďalšie môžu byť kolegovia. Viacerí z vás ste tu možno okolo 40-ky, 50-ky. Určite ste vymienili možno 2, možno 3 práce. Skúste si spomenúť, koľko tam bolo kolegov okolo vás. Určite sú to desiatky ľudí. Hej, viacerí ste možno pracovali v nejakej inštitúcii, kde bolo možno okolo vás aj stovky kolegov. Známi, susedia, rodinní priatelia. Čiže keby sme zase robili tú špirálu, ďalší okruh, tak zoberte si tých známych dneska vôbec tých priateľov, ktorých máme okolo seba, myslím takých tých rodinných, to nemusí byť hneď váš ten najbližší kamarát, ale môže byť to vaše krstné, vaše maminy, vášho ocina, vašej sestry, vášho brata, čiže jednoducho tých známych tam budete mať naozaj kvantum. Známi vašich známych. Čiže máte kamarátov, s ktorými sa stretávate a oni majú nejakých kamarátov. Určite majú medzi sebou ľudí, ktorí by mohli potrebovať naše produkty, mohli by potrebovať alebo chcieť si privyrobiť nejaké peniažky. To vy nemôžete vedieť. Ľudia na odporúčanie. Naozaj toto je veľmi vďačná skupina ľudí, keď vám niekto povie ahoj, ja nie, ale poznám niekoho, tu máš kontakt, zavolaj mu, napíš mu. Čo viete? Možno, že vám ten človek dá tip na budúcu 21, na budúceho skvelého spolupracovníka, ktorého by ste inakším spôsobom nenašli, keby ste nezavolali tomu vášmu známemu a nepopýtali by ste sa, vieš čo, poznáš niekoho, komu by sa hodilo 200-300 eur pri vyrobení, alebo poznáš niekoho, kto má problémy s deťmi. Čiže treba sa pýtať. Všetci okolo nás, je to na vás, hej, koho tam budete mať. Kľudne tam môže byť napísané chlap alebo žena, ten, čo chodí večer s obsom okolo baráku. Alebo ten, čo má to biele auto. Alebo, ja neviem, ten, nepotrebujete hneď na ňo meno. Alebo tá sympatická pani, ktorá robí v tom nákupnom centre tam a tam. Hej, nebudem robiť reklamu teraz. Čiže jednoducho je to na vás, koho tam dáte a koho si tam jednoducho napíšete z tých ľudí, ktorých máte okolo seba. Veď každý deň stretávate ľudí, ktorí sú vám nejakým spôsobom sympatickí, príjemní, zdravíte sa s nimi, ale momentálne neviete na nich meno, ale není problém, viete, kde ich nájdete a môžete sa popýtať. Je to na vás, koho tam chcete a koho tam napíšete, ale v podstate ja vám radím, nezabudnite naozaj na nikoho, napíšte si tam naozaj každého človeka. Ďalej máte telefón. Naozaj, keby ste začali písať, zobrali ten menný zoznam a otvorili by ste si ho, tak jednoducho v tých kontaktoch tam
máte desiatky, podaktorí aj stovky ľudí. Hej? Čiže naozaj neselektujte, zoberte telefón a začnite písať od A až po Z. Viacerí z vás máte sociálne siete, máte Facebook, máte Instagram, sú aj iné sociálne siete, toto je tá najznámejšia, čiže tu tých kontaktov môžete mať habadej. Toto bol môj Facebook v mojich začiatkoch, tam som mal nejakých 213 kontaktov, vidíte tam viacerých mojich kolegov už dneska, alebo mojich zákazníkov, alebo spolupracovníkov, čiže naozaj na tých sociálnych sieťach máte habadej kontaktov. Spíšte si ich, napíšte si ich. Jednoducho, nečakajte, píšte. Viacerí z vás bývate možno v podobnom meste, ako bývam ja. Ja som býval na sídlisku kedysi Košuty, tam vidíte na to nad tým Martinom, to je sídlisko, ktoré má plus minus nejakých možno 500 obyvateľov cca. A keby som tak šiel ulicu po ulici, kde som sa kedysi hrával ako malý chalan, alebo išiel by som školu po škole, kde som chodil napríklad do Priekopy, potom do mesta na strednú školu, alebo do Žiliny, alebo do iného mesta na Vysokú, hej. Čiže jednoducho, keď si budete pozerať to mesto, budete hľadať tie ulice, budete rozmýšľať, kde ste bývali v tom meste, na akej ulici, tak vás napadnú ďalšie a ďalšie kontakty. Treba si ich len spísať. Vy nepotrebujete na toho človeka hneď mať konkrétnu adresu a telefónne číslo. Existujú sociálne siete. Není problém napísať si kamoša z pred 30 rokov do toho meno zoznamu a nájsť si toho človeka na sociálne siete a napísať mu ahoj, vieš čo, nemám na teba telefón. Len som sa chcel spýtať, ako sa máš a dáte s ním nejakú reč. Čiže jednoducho spíšte a potom budete zháňať kontakty. Určite viacerí z vás ste pracovali, alebo bývali ste, alebo ste sa sťahovali, alebo študovali v iných mestách. A keď sa naozaj zamyslíte nad tým Slovenskom, tak je nás koľko, 5 miliónov? Ja neviem, plus minus. Čiže tých kontaktov, ja viem, že všetkých 5 miliónov ľudí nepoznáte, hej, ale jednoducho, keď sa nad tým zamyslíte a tie mesta prejdete v pamäti, kde ste všade boli a koho ste tam stretli, z koho ste tam spoznali, možno ste pracovali a tí ľudia boli z iných miest, čiže naozaj sa dá pospisovať kadečo. A potom, keď vám nebude stačiť táto mapka, tak potom existuje táto mapka. Viete, že náš obchod LR sa dá robiť aj medzinárodne a fungujeme dneska v 28 krajinách, čiže naozaj boli ste kade-tade možno na dovolenke, možno máte známych v zahraničí, na sociálnych sieťach máte ľudí. Spísať sa dá a neskôršie môžete použiť. Čo chcem týmto obrázkom povedať? Jednoducho nikdy neviete, kto to môže byť. Nikdy neviete. Viete, na hlave nemáme ten majáčik, ktorý by svietil a blikal. Ahoj, to som ja chcem robiť LR. Ako som vám spomínal, ja som LR odmietol 6 krát. A potom jednoducho sa niečo v mojom živote udialo a prišiel pán Sobkuriak a ten ma oslovil. Viete, nikto nedrží tú ruku hore a nehlási sa, poď za mnou, poď ma osloviť, hej. Nikto vám nezaklope, mne zaklopala dokonca moja 21. Ja sa vám priznám taký vtip. Ja som proste jedného dňa otvoril dvere, zazvonil mi typek, ktorý predával plynáreň, tam nejaký plyn upravoval, nejaké sadzby a tak ďalej. Ja som ho otvoril v pyžame, teda v tých slípoch, v kraťasoch a priznám sa vám, že ja som ho zaregistroval a stala sa z neho 21, teraz momentálne je 16, 21, čiže, ale to je skôr taká sranda, hej, čiže niekedy proste sa môže stať, že ten človek vám aj zaklope, zazvoní. A ja vám poviem takú storičku, ja som mu to slúbil, že na školení, keď bude 20 minútka, že to vyťahnem ten obrázok, ja sa to odfotím. Čiže ja som mu normálne, reálne v slípoch tú fotku dal a ono dal do semináru na dvojdňovke vo Svite, čiže to bola taká sranda, ľudia sa v tom zasmiali. Ale bolo to vtipné, lebo aj život prináša takéto okolnosti a vy jednoducho neváhajte. Kontaktujte, napíšte si ten kontakt a čo ak ten človek vám zazvoní pri dverách a bude to vaša budúca 21. Môže sa to aj vám stať, stalo sa to aj mne, čiže je taký príbeh zo života. Moje skúsenosti hovoria, že v LR obchode sú zastúpené všetky vekové a profesné možnosti ľudí. A jednoducho, keď sa pýtam ľudí na školenia, a keby som sa aj vás pýtal, a keby som sa naozaj dokumentov, možno viacerí tam napíšete, že keby som sa spýtal, kto z vás je mamička na materskej a že sa robiť ako mamička na materskej. Určite viaceré dámy tu ste. Keby som sa spýtal, či tu sú nejakí študenti, študentky, určite tu nejaké budú, alebo teda aj u nás sú. Hej. Keby som sa spýtal, je tu nejaký pán alebo pani, ktorá začala robiť LR kvôli produktom aj momentálne na dôchodku, hej, a zaregistrovala sa, určite áno. Je tu nejaký podnikateľ? Ja si myslím, že určite v vašej štruktúre je podnikateľ. Čiže keby sa vám budete pýtať, kto je vhodný, čo sa týka možno profesie alebo veku. Ja vám neviem povedať, lebo viem, že jednoducho v našej firme sú zastúpené rôzne. Máme u nás aj právnikov, hej, alebo právnika.
v Čechách, viem. Máme tu ja neviem, rôzne typy ľudí, čiže jednoducho, kto je vhodný, ja netuším. Treba dať jednoducho šancu a napísať si každého jedného človeka. Viete, vy nevidíte do hlav ľudí a neviete, čo práve ten človek možno včera, keď bola nedeľa, riešil v hlave, možno pri nedeľnom obede rozmýšľal nad tým, že kurník šopa, keby mi dal niekto nejakú šancu. Viete, a keď nezavoláte vy, tak možno zavolá niekto iný a jednoducho napíšte si tých ľudí a neriešte, či proste to bude robiť, alebo to robiť nebude. To nikdy nemôžete vedieť. Ja vám ukážem taký môj príklad, že ako si ja vypisujem menný zoznam. Ja priznám sa, že používam také jednoduché tlačivo, urobím si takúto tabuľku v Exceli, kde je meno, telefón, profesia, potom je tam jedna čiarka, dve čiarky, 3 čiarky ako trojuholník, 4 čiarky ako štvorec a 5 čiarok ako hviezdička a poznámka. Tieto čiarky, pozor, to je taký môj tip, ktorý ja používam v mojej štruktúre. Ak používate vy s pani Špinerovou nejaký iný návod alebo nejaký iný spôsob, ako si viete tých ľudí nejakým spôsobom otypovať, to znamená, že tieto znaky znamenajú pre mňa nejaké otypovanie toho človeka, aby som sa v tom mennom zozname vedel nejakým spôsobom lepšie orientovať u tých mojich ľudí, tak vlastne tie znaky znamenajú toto. Prvý znak, jedna čiarka znamená, že ten človek je zamestnaný. To znamená, všímam si, či ten človek má nejaký príjem, hej, je zamestnaný, pre mňa takýto človek je veľmi zaujímavý. Všímam si, či ten človek má druhý znak a či má 30 rokov a viac. Tým chcem povedať to, že ja mám tiež pod sebou kolegu, ktorý začal, možno poznáte pána Hovorku, začal kedysi v 18. Je pravda, aj 18-roční mladí ľudia môžu byť v našom obchode a sú v našom obchode úspešní, ale ja tým chcem povedať to, že ja si skôr vyberám ľudí, keď oslovujem ja ľudí osobne, alebo keď ja si píšem menný zoznam a hľadám tam nejakých ľudí, tak hľadám ľudí približne v mojej vekovej kategórii plus minus 10 rokov. Viete, lepšie sa mi rozpráva s človekom, ktorý možno zažíva podobné situácie ako ja, má rodinu, má deti, možno má nejaké záväzky, možno rieši nejaké bývanie, problémy v práci okolo toho. Čiže s tým človekom sa viem bližšie tak, ako sa povie, kompatibilizovať. Hej. Čiže sme takí, ako sa povie, bližší, čo sa týka toho myslenia. Čiže ja hľadám ľudí okolo plus minus, ja mám 40 rokov, čiže plus minus okolo tej 30-ky, 40-ky, hore dole. Je vodič, má auto, to znamená ten trojuholník, to je tento znak. Hľadám ľudí preto aj s takým vodičákom a autom. Zase poznám ľudí aj z LR, ktorí si robili vodičák, keď už aj zostávali Mercedesy. Ale jednoducho ja hľadám človeka, ktorý ten vodičák má, respektíve to auto. Máme semináre, motivujeme na auta, máme jednoducho autokoncept a si myslím, že dneska k obchodu alebo vôbec vodičský preukaz a auto dneska je taký, by som povedal, v úvodzovkách základ, čiže ten človek by to naozaj mal mať. Štvrtý znak, štvorček, znamená, a to je veľmi dôležitý znak, kúpil by som si od neho, respektíve v zátvorke dôvera. Čo to znamená? Jednoducho je to znak, sme v obchode, predávame nejaké produkty, doporučujeme nejaký obchod, doporučujeme tu nejaký systém, doporučujeme ľuďom to, čo sa nám páči, to, čo my používame, to, čo my preferujeme, to, čo nám funguje. A jednoducho, ak ten človek nemá nejakú dôveru, respektíve nemá tento znak tej dôvery, tak je ťažko s takým človekom spolupracovať. Ja vám poviem z histórie, ja keď som raz, možno 7 rokov dozadu zaregistroval človeka, priznám sa, že on tento znak nemal, ale mal všetky splnené, aj ten 5. symbol a on tú dôveru nemal. A priznám sa vám, že ja som s takýmto človekom spolupracoval a robil pod neho prezentácie, prezentoval som s ním a priznám sa vám, že sme skoro naozaj nikoho nezaregistrovali. A ja som naozaj pochyboval o tom, že LR funguje a ja som si to až potom neskôršie uvedomil, že ten človek jednoducho nebol dôveryhodný typ. Jednoducho ten človek, tí ľudia mu neverili tomu človeku. A ja som to všetko bral tak nejak, možno už aj osobne, že prečo mi to nefunguje. Už som prestával veriť, že vôbec LR sa dá robiť, lebo jednoducho som išiel z prezentácie do prezentácie a mal som skoro stále, teda vôbec sme mali nie. Jednoducho ľudia mi nechodili na stretnutia. Ja som proste nevedel, čo sa deje a až potom som to neskôršie pochopil, že to nebola chyba vo mne, ale bola chyba v tom človeku, lebo on ten znak tej dôvery tam nemal a síce mal ten posledný znak, to znamená, mal tie obchodné skúsenosti, lebo predtým robil obchodného zástupcu a myslel som si, že by to bolo OK, ale proste OK to nebolo. Čiže jednoducho, ja keď si vyberám človeka, tak sa zameriavam na to, či naozaj, keď si pozriete spätne,
ten menu zoznam a tam vidíte vlastne pod tými modrými znakmi, vidíte tam voľné kolónky, tak si všímam, či naozaj ten človek v tom mennom zozname má vyfajkané tam tie kolónky. To znamená, určite pre mňa dôležitý je ten prvý znak, druhý znak, tretí znak, dobre, môže byť, ale ten štvrtý znak je veľmi dôležitý. Ten piatý znak v podstate môže, nemusí byť. Obchodné skúsenosti nerátam, že človek pracuje ako predávač alebo predávačka v nejakom takom maličkom nejakej predajni, možno ako potraviny, zákazov, to pre mňa nie je osobná skúsenosť, teda obchodná skúsenosť. Skôr vnímam človeka, ktorý robí nejakého bežného obchodného manažera alebo obchodného zástupcu, proste pracuje s ľuďmi, predáva. Môže byť, že aj predtým robil nejaký podobný biznis ako náš, ale skôr hľadám nepopísané papiere, myslím tým ľudí, ktorí jednoducho skôr nerobili predtým nejaké iné telemarketingy, snažím sa skôr hľadať ľudí, proste, ktorí sú takí čistí, čo sa týka možno nášho typu obchodu, hej, aby ste vedeli. Čiže takto sa tom ja nejak orientujem. Čiže tu sú tie znaky, ako som spomínal, pekne rozpísané. No a keby ste si to chceli trošku zjednodušiť, ja používam teraz takéto, celkom mi to dobre funguje, tak zameriavam sa naozaj na zamestnaných ľudí, to znamená, že majú príjem, sú naozaj pracovne činní, vek približne môjmu a je vodič, má auto a samozrejme ten znak dôvery, či tam je. Čiže jednoducho, prečo zamestnaný? No zamestnaný preto, lebo ja si osobne myslím, že keď človek je dlhodobo na úrade práce alebo dlhodobo nepracuje alebo nemá nejaké pracovné návyky, ja neverím, že v našom obchode úspeje, keď na úrade práce je 5 rokov. Priznám sa, že s takými som kedysi spolupracoval a nikam to neviedlo, čiže ja si skôr všímam v tých menu zoznamoch ľudí, ktorí spĺňajú naozaj to nejaké zamestnanie a majú naozaj ten seriózny príjem a sú nejak pracovne činní. Nezabudnite, že nikdy neviete, či to nie je ten správny človek, pokiaľ mu nedáte šancu. Ja sa riadím takým heslom alebo takou vetou, že radšej nech mne povie ten človek nie do telefónu alebo na stretnutí, že to robiť nechce, ako by niekomu inému mal povedať áno. Lebo jednoducho ja sa snažím vždy urobiť všetko preto, aby toho človeka som na to stretnutie dostal, aby som mu tú prezentáciu dokázal spraviť. Lebo mi ma naozaj veľmi mrzelo, keby som, a stalo sa mi to naozaj veľakrát, možno v začiatku, keď som niektoré veci, priznám sa, že nerobil moc tak správne, a preto vám aj radím z vlastnej skúsenosti, že robte to tak, ako vám teraz radím, že fakt dajte šancu každému človeku, lebo nikdy neviete, či ten človek naozaj nerozmýšľa nad tým, že keby mi dal niekto nejakú šancu. Zoberte si, teraz tu máme situáciu, ktorá nám krásne nahráva. Tá tzv. Korona. Ľudia sú v odzvukách v strachu, proste boja sa možno o svoje príjmy, boja sa o svoju prácu, boja sa o svoje podnikanie. Vidíte, dneska zase nejaké obmedzenia začínajú, hej, a ľudia možno hľadajú niečo. Jednoducho, ak sa toho človeka nespýtame, nedáme mu šancu, tak 100% dá niekto iný šancu. Jednoducho nie sme tu len my, LR, alebo my, ktorí máme takéto veci a my, ktorí ponúkame nejakú príležitosť. Čiže naozaj napíšte toho človeka a oslovte ho. Hej, oslovte ho, lebo ak ho neoslovíte vy, ako som spomínal, tak osloví niekto iný a môže vás to mrzieť, že niekedy prídete na seminár, možno na štartovací seminár online, alebo dúfam, že sa už konečne niekedy v budúcnosti budú robiť aj semináre face to face, že sa stretnete a vy tam budete mať najlepšieho kamoša z detstva, alebo kolegyňu z práce, alebo kohokoľvek iného a bude vás to naozaj mrzieť, keď ten človek bude raz v kariére a v jedného dňa zistíte, že tie peňažky veľa naozaj zarába, jazdí dokonca už aj od nás nejaké firemné auto, časom bude jazdiť väčšie auto a vy zistíte, že vlastne je úspešný v nejakej inej organizácii, pritom to bol váš známy. Mne sa to priznám sa, že stalo a dosť ma to tedy mrzelo, ale jednoducho som sa cez to predniesol, ale radím vám, nezabúdajte na tých ľudí, dajte im šancu, urobte všetko preto, oslovte ich a keď vám povie nie, to je OK. Vy môžete mať čisté svedomie a ste v kľude, že vám povedal nie. Ale ja si osobne myslím, že pokiaľ toho človeka, ale to budem hovoriť ešte v tej ďalšej časti, neoslovíte 5 krát. Vidíte, ja som sa zaregistroval dokonca na 7 krát. Čiže nekončí to, hej. Čiže naozaj dajte mu šancu. Je to na vás, koho a kedy a či vôbec ho alebo ju budete mať vo firme, tak čo tak tam dať v úvodzovkách
každého človeka a neriešiť, či ten obchod bude alebo nebude robiť. Nezabúdajte naozaj na tých ľudí a napíšte ich tam. No a verím, že jedného dňa budete mať super firmu, super kamošov, s ktorými budete super spolupracovať a bude vás to naozaj veľmi, veľmi baviť s nimi. Moje rady na záver k mennému zoznamu. Neváhajte, nerozmýšľajte a spíšte si ho čo najskôr. Naozaj neotáľajte, nečakajte, lebo ak si tých ľudí nenapíšete vy, tak si ich napíše niekto iný a osloví ich niekto iný. To som vám pred chvíľočkou spomínal. Čiže naozaj píšte, neriešte, neselektujte. Prosím vás, hlavne nehovorte vašim sponzorom, tí, ktorí možno teraz začínate, že poznáte iba 25 ľudí. Verte mi, poznáte ich kvantum. Verte mi, poznáte každý človek, to som tiež v nejakej múdrej knižke čítal, že každý človek pozná minimálne 250 naozaj svojich vlastných kontaktov, s ktorými si fakt majú tí ľudia dobré vzťahy, poznajú sa navzájom, čiže naozaj minimálne tých 250 ľudí naozaj seriózne vážne poznáte. Hneď ako ho budete mať, volajte sponzorovi. Máte okolo seba fantastických ľudí. Naozaj fantastických ľudí. Pani Špinerová je naozaj špička. Čiže neváhajte, zavolajte jej. Ja nepoznám, ospravedlňujem sa, ďalších ľudí vo vašej štruktúry pomene, ale vnímame sa, čiže vieme o sebe, ale neviem momentálne tie mená, tak aby som náhodou na nikoho nezabudol. Tak naozaj sponzorov máte skvelých okolo seba. I nerobte chybu tu, že budete čakať. Nečakajte, naozaj váš sponzor vie, čo má s tými kontaktami spraviť, on vie, ako má oslovovať, on vie, ako tých ľudí dostať na to stretnutie, on vie, ako vám ich pomôcť zaregistrovať, ako vám je ich pomôcť rozbehnúť a tak ďalej. Neváhajte, nečakajte, naozaj spíšte tie kontakty, spíšte plus minus tých 100 kontaktov a utekajte za tým vašim sponzorom a dajte tým ľuďom šancu. Dajte mi šancu, verte mi, môže z toho niečo byť. Každý deň si dopíšte 3 kontakty. My sme kedysi, keď si pamätám, keď som začínal, tak ja som na školení počul, že daj si do vrecka 3 zápalky a polám ich za každé jedno oslovené kontakty. Alebo ešte taká pikoška, dajte si do vrecka pripínačky. Robte si tie veľké pripínačky a dajte si do vrecka a to vás bude fajnovo píchať. Čiže jednoducho budete tí ľudí musieť osloviť, lebo keď tie pripínačky tam budete mať, budete stále na to myslieť a jednoducho každý deň nebojte sa tých ľudí osloviť. Ja viem, že momentálne tá situácia taká je, aká je, beháme s tými rúškami, ale dá sa človek osloviť aj na sociálnej sieti, hej, čiže tie kontakty tam máte tých známych, tak jednoducho aj to sa počíta. Nezabudnite, každý deň 3. Ak to budete robiť seriózne, tak za týždeň máte 3x7, 21, za mesiac 33, za rok 356x3, čiže tých kontaktov tam jednoducho máte habadej. A naozaj keby ste každý deň 3 ľudí, tak máte čo robiť. Oslovujte, no tu je chyba, 1,5 metra, teraz to momentálne je 2 metre, takže keď budete sedieť u doktora, v rade na pošte, v obchode, život prinesie príležitosti proste na to oslovenie, verte mi, čiže jednoducho dá sa ľudí osloviť kade, tade, jednoducho ľudia sú okolo vás všade. Všade, jednoducho za chvíľku sa budeme baviť o tom oslovení, ako toho človeka osloviť, ale jednoducho tie kontakty môžete dopísať, chodíte do mesta, chodíte do práce, chodíte hoci kde, dopisujte tých ľudí, nezabúdajte na nich. Keď ich nenapíšete vy, napíše ich niekto iný. A môže vás to mrziť, ako som spomínal. Kontakty podľa mien. To znamená, ak budete mať pocit, že končíte s tým menným zoznamom a už fakt nikoho nepoznáte, na nikoho si neviete spomenúť, tak zoberte si kalendár s menami a začnite od A. Keby som sa vás teraz spýtal, poznáte nejakého Adama? Ja verím, že vás napadne možno nejaký 1, 2, 3. A pravdepodobne možno ich to meno zozname nemáte. Keby ste začali, ja neviem, Evou, Žanetou a postupne prešli ten menný zoznam od A až po Ž, tak verte mi, napadne vás k rôznym menám ďalších možno 5, 6, 7, 8, možno aj neviem koľko ľudí. Keby som sa vás pýtal napríklad na takú Zuzanu, to je úplne štandardné meno, veľa žien, veľa dievčat. Čiže jednoducho dá sa tých ľudí napísať naozaj veľa. Peťo alebo Peter. Hej, tých je tiež veľa, Marekov, Michalov a tak ďalej. Čiže vy si viete dopísať. Potom existuje spôsob od automechanika až po žeriavníka. Hej, aj taký automechanik, mimochodom máme fantastickú umývaciu emulziu, asi viete, tá špina z
z tých nechtov ide fantasticky s tou umývacou emúziou a taký automechanik náš produkt proste potrebuje. On to musí mať, je to ďaleko lepšie ako solvina. A viete, že to nevysušuje ruky, čiže naozaj tie naše umývacie emúzie môžu byť v každej mototechne, ako som ukazoval na začiatku. No a jednoducho potom to môžete kombinovať tie mená s tými profesiami. Keď sa vás pýtal, poznáte nejakého, väčšina z vás tu má auto, poznáte nejakého človeka, ktorý opravuje auta, no určite vás napadne minimálne jeden, hej, kde tej gumy si chodíte sem tam raz do roka vymeniť. Čiže jednoducho tých mien, kontaktov máte strašne veľa. Nerobte dopredu rozhodnutia o tom, kto áno a prosím vás, kto nie. Vy nevidíte do hlav ľudí, vy nevidíte, nemá ten človek tam ten, jak sa to povie, ten majáčik, že by proste mu to svietilo a hlásil sa, to je on. To tam nemá. Vy nevidíte, či náhodou včera v nedeľu na obede, ako som spomínal, neriešil situáciu vo svojej hlave a nerozmýšľal nad tým, že či bude, alebo teda, že či chce tú šancu, alebo nechce. Jednoducho zavolajte, napíšte ho najprv a teraz mu budete telefonovať, ukážem za chvíľočku ako a jednoducho dajte mu tú šancu. Čiže ako som spomínal, toto sú rady na záver. Ja si myslím, že k tomu mennému zoznamu som vám naozaj povedal toho dosť. Neviem, ak máte nejaké otázky, ľudia mi napíšte, zatiaľ tu nič nevidím. Sonička, sú tam nejaké otázky, lebo ja momentálne nevidím, ak mi vieš povedať k tomu mennému zoznamu. Áno, máme tu v čete otázočku, takže ja ti ju prečítam. Znak dôvery si tam dávate z prvého stretnutia, myslím, ako prvý dojem. Ďakujem. No, keď neviete sa rozhodnúť, tak hoďte si korunou. Buď je, alebo nie je tá dôvera. Jednoducho, to je, ako v jednej knižke som čítal, žena tiež nemôže byť na 80% tehotná. Hej? Čiže jednoducho, ak máte pocit, že ju má a váhate nad tým, tak to skôr nemá. Čiže jednoducho z toho prvého stretnutia vy toho človeka poznáte. Teraz sa bavíme o ľuďoch, ktorých poznáte, hej, o tej dôvere. To znamená jednoducho, vy si musíte byť istý to dôverou. Ak váhate, tak tú dôveru nemá. Radšej mu tam nepíšte, ako máte váhať. Neviem, odpovedal som dobre? Môže byť takto? Ja si skôr, Michal, myslím, že by sme to mohli upresniť asi tak, že stále hovoríme o tom, že ten menný zoznam vytvára človek, ktorý tých ľudí pozná. To znamená, tam nebude problém zaškatulkovať to, či tá dôvera tam je alebo nie. To znamená človek, ktorý napríklad robí obchod a po ňom je potopa, to znamená veľa nespokojných zákazníkov, má nejaké dlhy narobené a tak ďalej, tak tam tá dôvera určite nebude. Asi takto by sme to mohli. Presne takto som to myslel. Hej? Čiže vy toho človeka poznáte, tam nevypisujete cudzích ľudí z Instagramu alebo z Facebooku, ktorých ani vôbec nepoznáte. Tam vypisujete ľudí, ktorých poznáte. Viete, vy chcete mať ľudí okolo seba, s ktorými máte dobré vzťahy, ktorými máte super náladu, viete si s nimi predstaviť ísť na pivo, alebo ja neviem, na večeru, čiže vy si vytvárate okolo seba ten tím, inak vám to nikto nevytvára, to si vytvárate vy sami. Ja si myslím, že každý z nás by chcel mať okolo seba manšaft, teda ľudí, s ktorými sa rád stretáva, s ktorými rád spolupracuje, hej, a nie s nejakými ľuďmi, Ježišmária, zase mám ísť na stretnutie, to je ten, ktorý, viete, no, čiže o tom je tá dôvera, o tom sú tie vzťahy. Ja si myslím, že multilevel alebo náš obchod vyslovene je postavený na vzťahoch, je postavený na dôvere, je postavený na sympatiách, je postavený na vzťahoch človek medzi človekom. Hej? A ono, pokiaľ tie vzťahy tam nefungujú a nie je to dobré, tak ani ten obchod podľa môjho názoru nefunguje tak, ako by mal fungovať. Hej? Čiže tá dôvera je naozaj veľmi, veľmi dôležitá, ak idete niekoho oslovať a chcete s ním spolupracovať, čo sa týka LR obchodu. Pokiaľ sa bude týkať o predaj, že mu chcete predať zubnú pastu, tak tam už tá dôvera, tam už neponúkate obchod, tam ponúkate produkt, hej. Takže to je OK. Radšej mu predajte produkt, pokiaľ ten človek nie je dôveryhodný. Dobre, myslím, že asi všetko však. Áno, určite môžem pokračovať. Dobre. Čas máme aký? V pohode? V pohode. Dobre, takže oslovenie. No, LR obchod sa skladá, ja som raz, keď som začínal, tak na jednom školení som počul, že LR obchod sa skladá z takých plus minus 5 vecí. Prvá vec je menný zoznam, druhá vec je oslovenie. Keď človeka oslovíte a ten človek vám prichádza na stretnutie, tak zo stretnutia môže odísť s kartou zákazníka, to znamená, že je to klient a tam je to potom ten servis, alebo po B, že ho zaregistrujete, a tam potom je ten rozbeh. Čiže
to je stretnutie. Potom je, tak, ako som spomínal, tá karta zákazníka, ak sa jedná o ten servis, hej, o zákazníka, čiže servis, karta zákazníka, to je ďalšia téma. Alebo potom tam je rozbeh nového partnera na multilevel, to je ďalšia téma. Potom sú tam školenia, hej, vzdelávanie. A ešte tam je taký jeden bod, a to som tam doplnil ja, to je o tej trpezlivosti, o tej vytrvalosti a o tom, že človek musí mať nejaký cieľ a proste musí vedieť vlastne, prečo to ale robí. Čiže to je tá práca taká na sebe, že do budúcna, že ako by som to mal a tak ďalej. Takže oslovenie, poďme k tej druhej téme. Takže oslovenie. Dneska sa budeme baviť o tom, že koho vlastne osloviť, kedy ho osloviť, kde ho osloviť, ako ho osloviť, čo mu povedať. Čiže to budú vlastne tieto veci, ktoré vlastne sa budem chcieť s vami teraz prebrať. Takže koho, to sme si vlastne pred chvíľočkou rozprávali, čiže ten menný zoznam. Čiže naozaj ten menný zoznam treba fakt seriózne napísať a spísať a stále ho nejakým spôsobom doplňať. Ako som spomínal, je to nekonečný príbeh, čiže never ending story. Ten menný zoznam naozaj vám, ak to budete robiť podľa toho môjho návodu, nikdy vám to nebude končiť a stále budete mať tých kontaktov, stále, verte mi, dosť. No a ja vám chcem dať teraz takú moju radu, taký môj know-how. Tento menný zoznam, alebo ten zoznam, ktorý som ukazoval, mám doma. Mám ho buď v počítači, mám ho v takej krabici. Tá krabica je už dneska dosť veľká, tých kontaktov naozaj za tých pár rokov, čo to robím, tam je naozaj veľa. A ja si to robím takým spôsobom, že vlastne tie kontakty si dávam do nejakého špeciálneho zošita. Ten zošit mám aj tu. Ukazujem vám ho, aj vyzerá takto, čiže je to normálny klasický zošit. Aby som teraz nenosil so sebou všetky tie menné zoznamy, tak ja si vlastne pripravím zošit dopredu kontaktom, ktorým budem telefonovať. Mne to veľmi dobre funguje, ja učím to aj moju štruktúru a ja som sa v tom veľmi našiel a mám v tom taký prehľad. To znamená, ako a na čo mi slúži ten zošit. V nedeľu večer si pripravím 10 až 30 mien, ktorým počas toho týždňa budem telefonovať a koho chcem vlastne osloviť a pozvať na stretnutie. Čiže napíšem si tu kontakty v nedeľu večer, čiže urobím si taký čas na seba, na svoju firmu a urobím si zoznam ľudí z tých menných zoznamov, ktoré mám, ten svoj zoznamov, ako som dostal na doporučenie, alebo som si zohnal tie kontakty, alebo som si na internete, alebo niekoho som oslovil, vizitky som pozbieral, hej, čiže ja som taký zberateľ vizitiek, kade chodím, kade zbieram kontakty a potom si ich napíšem pod seba tú nedeľu. Vyčlením si čas na telefonovanie do diára, kedy mi vyhovuje kontaktovanie. To znamená, potrebujete si nájsť priestor v tom diári, lebo ak nebudete telefonovať, no tak nebudete mať logicky stretnutia. Ak nebudete mať stretnutia, nebudete mať predaj. Ak nebudete mať stretnutia, nebudete mať prezentácie na biznis a tým pádom nebudete mať registrácie. Čiže vy potrebujete si naozaj začleniť čas na to telefonovanie. Robiť to pravidelne, aby nebol stres. No a tu je kameň úrazu. Ľudia to robia buď nárazovo, alebo to robia sem tam, alebo to nerobia vôbec, boja sa, majú stres, preto, lebo to nerobia pravidelne. Verte mi, to je presne ako s našim telom. Keď budete chodiť do fitka, budete cvičiť a budete tam chodiť len sem tam a naložíte si na biceps alebo na tlaky alebo na nohy váhu, alebo pôjdete raz večer bežať po školení a dáte si 10 km, tak pravdepodobne vaše telo dostane stres. A nebude sa mu chcieť bežať zajtra. Pozajtra. Bude unavené. Hej, bude mať svalovicu. A to presne sa deje aj s tým telefonovaním. To znamená, vy potrebujete naozaj začať nejakým spôsobom to robiť pravidelne, to telefonovanie a potrebujete si na to v tom diári vyčleniť čas. A ja vám doporučujem, aby ste to robili naozaj pravidelne. Ja doporučujem, teda ako keď chcem z toho naozaj niečo obchodu mať, tak dohadovať stretnutia cca 2-3 dní dopredu. Ja osobne nikdy nedohadujem stretnutie, že dneska na dneska. Hej, alebo dneska na zajtra. Teda dneska telefonujem a dohadujem stretnutia na zajtra. Ja to dohadujem vždycky 2-3 dní dopredu, maximálne tak 4 dní. Ale zistil som, že z mojich skúseností, neviem, aké máte skúsenosti vy, ale to sú moje skúsenosti, že týždeň, 2-3 dopredu dohadovať stretnutia naozaj. Viem, že ľudia si pamätajú zubárov alebo nejaké výnimočné veci, ale neviem prečo, nevedia si sa pamätať stretnutie so mnou. Čiže ja som si to tak nejak vymyslel, že 2-3 dní dopredu si to tak nejak, ten systém mi to tak nejak, som sa to naučil, že robím to 2-3 dní dopredu. To znamená, že pondelok, ak je dneska pondelok, tak volám kontakty na stredu a štvrtok. A teraz si zoberte, keď zoberiem dneska telefón a dohadujem stretnutia na stredu a štvrtok,
a náhodou sa mi stane, že to stretnutie sa mi tam zruší alebo sa čokoľvek stane, tak už nemám problém aj deň predtým príklad to nahradiť. Ale keby som mal nahrádzať, poviem príklad celý deň, že tam nič nemám a že dneska volám na zajtra, tak mám jednoducho z toho stres. Čiže nekomplikujte si život, jednoducho, ak vám môžem poradiť, volajte 2-3 dní dopredu a keď sa sem tam stane, že vám to stretnutie niekto zruší, príde vám SMS-ka, že prepáč, ja dneska pozajtra nemôžem, alebo zajtra nemôžem, tak už pre vás není problém si to stretnutie nejakým spôsobom zmanéžovať. A ja sa vám priznám, že niekedy, keď mám možno, že termínov aj viacej, tak ja sa možno, že aj teším, že niekedy sa mi to stretnutie možno, že aj zruší. Možno mám čas tedy na nejakú knižku, možno mám čas zavolať svojim ľuďom alebo pripraviť si nejaký seminár, lebo ja robím dneska ako profik, sa snažím mať 2 stretnutia do obeda a 2 stretnutia po obede, čiže aby to nejakým spôsobom fungovalo. Čiže toto je môj taký návod k tomu zošitu. Ten zošit mi slúži na to, aby som si predpripravil kontakty, ktorým kontaktom budem telefonovať a tým pádom nemám z toho naozaj stres a viem počas toho týždňa, že vlastne čo chcem spraviť a komu chcem zavolať, respektíve čo treba urobiť a tým pádom sa nedostávam do časového alebo teda vôbec stresu a nedostávam svalovicu, ako sa povie, na to telefonovanie a nie som z toho jednoducho vyvedený z miery, keby sa náhodou niečo stalo. Čiže to je vlastne môj taký návod, ako používať tento zošit. Ak ste tu nováčikovia alebo začínate robiť obchod, tak niekedy si učili, že Michal, chvíľočka, len som musela zrušiť, pretože niekto nám opäť vstúpil do vysielania, takže len si zapni opäť mikrofón. Alebo ja ťa tu vyhľadám, počkaj. Už ťa mám. Je to všetko OK? Áno, už si nabehol. Ďakujem veľmi pekne, prepáč. Ospravedlňujem sa, náhodou. Ja som nič nestlačil, len pozerám, že niečo mi tu píše. Takže Nie, nám niekto vstúpil do vysielania, vieš, preto som musela umlčať všetkých a vypolo zvuk aj tebe. Takže už si opäť vo vysielaní, nech sa páči, pokračuj. Rozumiem, čiže môžem sa vrátiť naspäť tomuto slajdu, ešte raz to poviem. Čiže ak ste tu začínajúci ľudia a začínate, tak mne kedysi na začiatku povedali, že snaž sa naozaj, ak z toho LR chceš niečo mať a chceš, aby ti to fungovalo, tak snaž sa mať v priemere do týždňa 3 až 5 stretnutí na biznis. To znamená, bavíme sa o registráciách na multi-level marketing, aby ste registrovali ľudí do prvej línie. No a ja som jednoducho sa snažil takéto niečo kedysi robiť naozaj popri práci. Myslím, že človek, ak chce z toho niečo mať, tak sa si myslím, že naozaj 3 až 5 stretnutí za týždeň, že nie je nejaká makačka, ako sa povie. To znamená, za mesiac to vychádza plus minus nejakých 12 až 20 stretnutí. Taká normálna štatistika, to znamená úspešnosť, že keď budete pracovať s tými svojimi kontaktmi a tí ľudia vás naozaj poznajú, respektíve budete tam pracovať aj na tie doporučenia a naozaj ste fajn človek, vysmiatý, v pohode, že máte dobré vzťahy, tak ja si myslím, že taká úplne v pohode úspešnosť normálna je 1 z 3. Ak budete trošku chodiť už ďalej, s menej známym kontaktom, tam môže byť možno 1 z 5, ale myslím si, že tak v priemere sa to hýbe okolo tých 1 z 3 plus minus, hej. Ale pozor, tí zvyšní dvaja, poznačte si ich, oni môžu kúpiť neskôr, oni môžu sa zaregistrovať neskôr, čiže ak vám ten človek možno povie dneska, že vieš čo, dneska nie, to neznamená, že nemôže napríklad za pol roka, za rok, alebo niekedy v budúcnosti. A keď to takto budete robiť, tak verte mi, že za ten mesiac sa vám podarí zaregistrovať cca tých 3 až 5 nových LR partnerov a myslím si, že to je úplne taká normálna štatistika, ktorá by vám mohla naozaj fakt seriózne fungovať. No, čo týmto obrázkom chcem povedať? Týmto obrázkom chcem povedať, že ja by som vám doporučil, kúpte si takýto meter a skúste strihať. Kedy sa to používalo na vojne, ja sa priznám, že na vojne som nebol, ja som mal civilku a kedy si sa strihal ten meter na tej vojne, že vraj, som počul, a ja vám to skúsim tak tomuto obchodu, tak vám to dáte, skúste si ho strihať, skúste si strihať stretnutia a skúste si za stretnutia odkladať do nejakej krabičky a za každé urobené stretnutie si odsvaknite ten 1 cm, no a ich tu 150 listuje, hej, tých centimetrov. To znamená, že by ste sa krásne vedeli skontrolovať, či naozaj 100 metra odštíkávate. To je taký môj návod. V našej štruktúre to používajú ľudia. Marek Sokuliak to začal tu zavádzať a celkom je to dobré, že potom sa tak predbiehame, je taká súťaživosť medzi ľuďmi, koľko si nastrihal a viete si potom aj tak tých ľudí trošku hecovať, že vy prídete s tými
nastrihanými centimetrami a viete mi ukázať, pozri sa, koľko som už zastrihal, čiže za každé jedno stretnutie si viete strihať. Takže celkom taký dobrý návod. Takže kedy toho človeka vlastne osloviť a kedy vlastne mu zatelefonovať? No čo si myslíte? Kedy volať? Najlepšie vtedy, kedy má čas, no lenže viete, no kedy má ten človek čas? Viete, možno niekto tiež teraz má nejaký webinár alebo pozerá niečo na internete. Možno niektorí pozerajú seriály, pozerajú správy v týchto hodinách. Možno niektorí ľudia proste riešia niečo iné. Ja si myslím, že ten čas vhodný, viete, pre niekoho je, pre niekoho nie je. A vy nikdy neviete, či ten čas je alebo nie je. Ja si myslím, že najlepšie je proste toho človeka proste mu zavolať a jednoducho neriešiť. Ja si myslím, že ten čas pre bežných ľudí je v pohode od 8 do nejakej plus minus 20.00. Čiže jednoducho v týchto časoch, keď tým ľuďom budete telefonovať, ja si myslím, že úplne v pohode vám tí ľudia zdvihnú telefón a keď vám nezdvihnú telefón, tak možno sú v práci a zavolajú vám neskôr, ale vy nemôžete vedieť, či náhodou on nechodí na smeny momentálne alebo tú smenu neprehodili. Proste neriešte, je 9 hodín ráno alebo 10 hodín, zatelefonujte. Keď vám nezodvihne, tak mu zavolajte po obede. Hej? Čiže neriešte nejakým spôsobom. Čo sa vám najhoršie môže stať? No vždycky to bude buď áno, alebo nie. Jednoducho, ak ten človek vám zdvihne telefón a budete sa s ním rozprávať a budete ho chcieť pozvať na to stretnutie, tak jednoducho nič iné dopredu jednoducho, keď viete, čo sa vám môže stať, tak nerobte si z toho stres. Iná možnosť nie je. Buď vám ten človek povie, áno, OK, ja sa s tebou stretnem, alebo nie, ja sa s tebou nestretnem. Viete, máte to na 50% vyhraté. Iná možnosť naozaj nie je. Jednoducho ja vám skúsim taký mýtus vyhodiť o týchto veciach. Predstavte si, že máte napísané kontakty v tom vašom zošite alebo v tom mennom zozname. No čo si myslíte? Keď je tu napísané nejaký pán Bukovísky, hej, a ja mám na ňo telefonický kontakt a viem, že robil obchodného zástupcu v nejakej nemenovanej firme a ja mu nezatelefonujem. Tak čo to znamená? Je to áno alebo nie? No podľa mňa to je nie, lebo ani on nezarobil, ani ja som nezarobil, ani som mu nič nepredal, ani som ho nezaregistroval. Je to odpoveď nie. Ako náhle tomu pánovi Bukovinskovi zavolám a on dvíha telefón, je to 50/50. Ako náhle ten človek mi povie, OK, pán Edbalec alebo Michal, ak si budeme týkať, OK, ja sa s tebou pozajtra, lebo dohadujeme stretnutia 2-3 dní dopredu, stretnem, to znamená, tá úspešnosť stúpa na možno 70%, na 30%, že je nie. A už keď príde na to stretnutie, tak si uvedomte, že ten človek, ak vás odmietne, tak neodmieta vás. On odmieta ponuku LR. On vás neodmietol, on prišiel na stredko. Čiže vám nehovorí nie, hovorí ponuke LR nie. Lenže problém je ten, že niektorí to bereme osobne a jednoducho robíme si z toho stres. Nerobte si z toho stres. Jemu LR momentálne nevyhovuje. Možno používa iné produkty. Možno má iné ambície, možno momentálne mu to nereže k tomu jeho životu, ale on neodmieta vás, teda mňa alebo vás, odmieta LR. Neberte to nikdy osobne, OK? Čiže jednoducho ten mýtus s tým, že odmieta vás, už máte jednoducho teraz vysvetlený, takže jednoducho hurá na nich a nebojte sa, neodmietajú vás, odmietajú LR a môže to byť tiež momentálne. Ak sa bojíte, skúste toto. Jednoducho, každý človek je úplne v pohode, sme takí, všetci rovnakí plus minus, čiže jednoducho predstavte si obrázok takéhoto chlapa alebo takéto dámy a jednoducho hurá na nich. Volajte. Kde všade môžeme ľudí osloviť? No, ak budeme ľudí oslovovať, tak ja si myslím, že osobne môžeme ľudí osloviť teoreticky absolútne všade. Všade sa dajú ľudia osloviť, ako som vám spomínal v tých menných zoznamoch, keď sme sa o tom bavili. Takže osobný kontakt. Verte mi, život priniesie situácie, niekde sa s niekým zarozprávate, pôjdete niekde do nejakého nákupného centra, k doktorke, k lekárovi, ja neviem kdekoľvek, na manikúru, na pedikúru, všade sú ľudia. Niekde sa s niekým zarozprávate, vymeníte si kontakty, vizitky, čiže jednoducho pôjdete možno na nejakú akciu, teda teraz momentálne neviem, či tie akcie budú, ale sú akcie, budú akcie, verím, že budú akcie, s niekým sa niekde stretnete, čiže dajú sa vymeniť kontakty, budete možno chodiť na plesy, na rôzne akcie. Možno s niekým pôjdete po takýchto schodoch, hej, alebo pôjdete s niekým vo výťahu, veď sa dá zarozprávať, hej. Ja som sa kedysi naučil, ja som mal problém naozaj so slovom, ja som sa toho fakt strašne bál, ja som mimochodom introvert a ja som nevedel ľudí oslovovať, ja som mal z toho normálne husiu kožu niekoho osloviť a ja som raz v jednej knižke čítal, že naučte sa ľudí oslovovať tak, že spýtajte sa ich, koľko je hodín. Ak máte hodinky na ruke, tak môže to byť vtipné, takže
hodinky dole z ruky, ale jednoducho urobte si z toho srandu. V minulosti bolo úplne OK, že sa ľudia pýtali na bežné veci. Prosím vás, kde je tá ulica? Prosím vás, ako sa dostanem tam a tam? Prosím vás, koľko je hodín? Ľudia spolu komunikovali. Ja si myslím, že to je úplne normálne ľuďmi normálne komunikovať, čiže nebojte sa z toho, komunikujte s ľuďmi. Alebo budete niekde s niekým sa zoznamovať, možno pri takomto poháriku budete niekde sedieť v nejakej reštaurácii, v kaviarni, alebo niekde inde, dá sa. Hej? Telefonát. Prosím vás, nerobte si z toho stres. V tom telefonáte to počuť, že jednoducho máte ten krk nejaký stiesnený, že jednoducho tá kravata, uvoľnite si kravatu, ak sa vám zle tak telefonuje. Nestresujte sa. Nepozerajte na to, koľko je hodín, či je, ja si myslím, že jednoducho, keby som niekomu zavolal a povedal mu, ahoj, mám pre teba kšeft, chceš si zarobiť 1000 korún, v úvodzovkách 1000 eur, pardon, a je 2 hodiny ráno, potrebujem odviezť na letisko, tak si myslíš, že ten kamarát mi by nadal, hej, ale velerku mu ponúkame ďaleko viacej, nie? Čiže viac ako 1000 eur. Čiže nerobte si stres, ak máme pre niekoho šancu, veď máme šancu, ako niekomu môžeme zmeniť zdravie, pomôcť mu so zdravím. A ak vieme o tom kolostre, že funguje momentálne ešte 2 dní vakcín, tak prečo tomu človeku nezavolať alebo nedať mu príležitosť jednoducho na obchod. Robte to s radosťou. V telefóne je ten úsmev jednoducho počuť. A tak, ako sa vy budete usmievať v telefóne a budete sa tešiť, tak sa budú tešiť tí ľudia na opačnej strane. Jednoducho robte si z toho naozaj pohodičku. Ak sa vám dobre telefonuje s nohami na stole, tak telefonujte s nohami na stole. Ja mám napríklad pohodičku a telefonujem s takýmito slúchatkami v aute. Jednoducho zavriem sa do auta, oblečiem si sako a telefonujem. Mňa to takto strašne baví. Potom máme rôzne možnosti sociálnych sietí. Tam sa dá tiež krásne s tým vyhrať. Jednoducho máme tam kopec priateľov, kopec ľudí, ale ja to nerobím tak, že to tam dávam na plochu a oslovujem ľudí hromadne nejakým spôsobom cez nejaké reklamy alebo cez nejaké veci. Jednoducho, keď mi je niekto sympatický, tak alebo jednoducho pozerám, že má dobrý profil, tak mu napíšem: dobrý deň, pán ten a ten, viete, že pozeral som si váš profil, ale ja sa snažím, aby mu tam niečo olajkovať, nejakým spôsobom nadviazať nejakú komunikáciu. Nie, že teraz budem každému jednému vypisovať a budem tých ľudí doslova otravovať. Čiže dobre je, keď dajme tomu toho človeka si všimnete, dáte mu like, niečo mu tam okomentujete, všimnete si nejakú fotku a tak ďalej, aby si ten človek nejakým spôsobom vás všimol. Verte mi, ak by ste mne olajkovali fotku alebo okomentovali nejakú fotku, tak ja si to všimnem. A keď mi ju okomentujete, ja 100% pôjdem na váš profil a pozriem si vás, čo robíte. Alebo pozriem si, kto ste, čo ste. Čiže ten človek vidí. A jednoducho, keď nadviazate nejaký takýto ľahký kontakt, ja som teraz tiež dneska taký príklad zo života vám poviem, s jednou pani, ona robí nejaké videá tam na internete, nerobí mu to, lebo žiadne, nepredáva nič, je to dokonca advokátka mi dneska prezradila, že je z Bratislavy, ale má zaujímavé videá. Hej, zaujímavé videá, ktoré ma zaujali a niečo tam rozoberala a tak ďalej, ale nie politiku, proste také bežné veci a trošku sme sa o tom bavili, že aké máme názory a tak ďalej, dokonca si pozrela môj profil a nech sme začali komunikovať, ale zatiaľ neprišla téma na LR. Hej, len sa ma spýtala zľahka, čo robím, ja som povedal, že robím obchod, ale potom sme odbehli, lebo sme sa bavili o joge, hej, čiže nejaká taká celkom fajn komunikácia, hej, čiže takto by sa to dalo robiť. Moja rada. Ak vám bude sa zdať niekedy ten telefón alebo to oslovovanie ťažké a ten telefón bude mať 100 kg, možno, že v januári, možno po lete, teraz telefóny sú ťažké, možno po nejakom dlhšom období, keď jednoducho ste to dlhšie nerobili, tak dajte si svoj cieľ, obrázok svojho sna pred seba. Tak ako ja mám teraz momentálne svoj cieľ v tom telefóne, ako ste si všimli, že chcem niečo dosiahnuť, tak ja som mal na obrazovke toto tu. Možno viacej sa čudujete, čo to je, no je to bicykel a ja som proste si ho chcel kúpiť. Pozor, nie je to lacný bicykel, naozaj ten bicykel stál veľa peňazí, dosť stál a ja som si proste povedal, že proste chcem splniť taký sen, že vždy som chcel mať taký kvalitný stroj, taký super bicykel a viete, čo je sranda? Vidíte tie kolesa, čo je na nich napísané? Máme napísané LR. Ale to tam nebolo, že to by som tam dopísal ja, to tam proste to tak je a ja som proste sa to nejak tak zvizualizovalo s tým LR-kom a taká pikoška, jedna pani sa ma pýtala, ja som to na jednom školení niekde ukazoval, alebo už si nepamätám kde, a jedna pani sa ma pýta, a to LR už dáva aj bicykle? Áno, dáva už aj bicykle, čiže to bola taká sranda a mne sa to strašne páčilo, čiže ja to ukazujem na tom seminári aj kvôli tomu LR-ku, že proste keď si niečo vizualizujete, tak proste tak nejak do toho života ide. A ja som si vizualizoval všetky moje ciele a momentálne také pekné biele autičko, ktoré už dneska jazdím, ale o tom potom nie inokedy. Čiže naozaj
Doporučujem vám, dajte si svoje sny, svoje ciele pred seba, vizualizujte si to a potom vám tie oslovenia pôjdu ďaleko, ďaleko lepšie a ľahšie. Všetko sa dá, pokiaľ je dôvod, jednoducho vidíte sami, proste ono to funguje. Tak, telefonujte s úsmevom, jeho počuť. Jednoducho je to naozaj cítiť v tom telefonáte. Moja rada, ak sa blbo cítite a predtým ste niečo negatívne riešili, radšej netelefonujte, ak vás niekto naštval. Prosím vás, netelefonujte, ak máte zlú náladu. Ja sa vám priznám, že aj pred týmto školením som si pustil také moje dve obľúbené pesničky, ktoré mám normálne v YouTube už nastavené. Ja sa vždycky proste namotivujem, proste naspidujem sa aj pred každým veľkým školením, proste pustím si svoje obľúbené veci a idem. Čiže naozaj, ak máte svoj, to je môj rituál, ktorý mi naozaj funguje. Vždycky sa proste nahecujem, naspidujem a idem a oslovujem. Mne to naozaj funguje a potom aj tie oslovenia sú úplne iné. Robte si pohodlie, niektorí telefonujete radi pri kávičke, niektorí radi v obleku, niektorí radi doma na gauči, niektorí, ako som spomínal ja, v aute. Čiže robte si svoj spôsob, nájdete si svoj štýl, ako vám to bude naozaj vyhovovať. Ja osobne veľmi rád v aute telefonujem na slúchadkách, zaparkujem na nejakom parkovisku a vyžívam sa v tom, naozaj predtým si pustím muziku na plné pecky a idem do toho. Proste pripravím si kontakty a keď to mám pripravené a sú 2 hodiny po obede, lebo ja vtedy rád telefonujem, tak proste idem jak pilka a telefonujem a funguje mi to. Takže, teraz vám chcem ukázať nejaké také svoje príklady telefonovania, ktoré ja dosť dobre používam a učím svojich ľudí a funguje to naozaj. Keď budete telefonovať niekomu blízkemu, ako je brat, sestra, mama, otco, najbližší kamoš, prosím vás, tam nemente nič na svojom bežnom oslovovaní. Ako ste mu včera volali na pivo v odzvukách alebo na kávu, tak mu voláte aj dneska, aj keď robíte LR. Čau, chcem dobehnúť, mám pre teba novinky. Prosím vás, do telefónu neriešite 2 termíny, nič. Proste kamoš je kamoš, s kamošom sa stretávate normálne, hej, alebo so sestrou. Tam vôbec žiadne oficiality, proste tam riešite normálne, hej. Čiže zavoláte. Ak budete volať nejakému kamarátovi, môže to vyzerať takto. Zase neriešim, žiadne 2 termíny, tak ako som volal pred týždňom, keď som nerobil LR a dneska robím LR, tak mu volám aj dneska tak isto, nič sa nemení, volám, mám pre teba niečo, chcem sa s tebou stretnúť na kávu. Keď budete volať možno rodine, možno vzdialenejšej rodine, tak by to mohlo vyzerať treba takto. Tam už by som možno dal nejaké 2 termíny, preto lebo to môže byť niekto taký, s ktorým si možno vykáte, respektíve sa častejšie nevidíte, ten človek môže byť zanepráznený, čiže tam by už bolo fajn, keby ste boli trošičku taký, alebo boli taký, trošku taký oficiálnejší, ale nemusíte byť až tak moc, proste môžete, aby ste boli v pohode, hej, čiže tam už by som možno tie 2 termíny dal. Keď budete volať alebo budete stretávať niekoho náhodne na ulici, hej, to znamená, stretnete kamoša, tak môže to vyzerať treba takto, hej, čiže jednoducho, bol som na káve, fíha, čo robíš, hej, čiže si zvedavý, tak stretnime sa, poviem ti, o čo ide, hej, čiže nevysvetľujem, hej, na ulici hneď, keď niekoho stretnem, o čo ide. Ja mám takú zásadu, že keď niekoho stretnem niekedy niekde, aj keby som mal fakt čas 3 hodiny, tak ja s ním na tú kávu nejdem a ja mu to hneď nevysvetľujem to LR, hej. Čiže jednoducho ja si ho napíšem, aj keby som dostal nákupný signál je to, keď náhodou niekto mi spomenie, že je často chorý, alebo že má nejaké problémy, alebo čokoľvek, čo sa týka našich produktov, ten nákupný signál. Ja to hneď neriešim, ja mu zavolám za možno 1 deň, možno 2 dní a poviem mu, ahoj, počúvaj, vieš čo, vtedy sme sa stretli v meste a ty si mi spomínal, že máš s tou dcerkou problém, ja som nad tým rozmýšľal, možno by som ti s niečím vedel pomôcť, hej. Čiže celkom takto mi to funguje naozaj dobre, hej, čiže ja som naučený hneď neriešiť biznis, hneď neriešiť predaj, čiže s tým človekom vypýtať si najprv na neho kontakt a potom mu radšej zavolať, aby ten človek nemal pocit, že ho do niečoho potrebujem hneď natiahnuť. Vynikajúco, naozaj osvedčené, naozaj to som sa naučil a učím to aj ľudí. Pýtajte si doporučenia. Naozaj existujú rôzne knižky. Jedna z knižiek, Recept na úspech sieťou marketingu, naozaj vynikajúca knižka. Tu je jedna stať na to, ako si pýtať a naozaj ako skvelo si pýtať doporučenia. V tejto knihe to je naozaj krásne vysvetlené. Recept na úspech sieťou marketingu, Charles Taylor. Majú to v hoci ktorej knižnici, alebo si to môžete objednať cez rôzne tie internetové shopy, tam to dostanete. Naozaj doporučujem vám, tam si nájdete krásne odpovede na tie, alebo jednoduché návody, ako si pýtať doporučenia. Naozaj to veľmi dobre funguje. Teplé kontakty sú naozaj super, keď vás niekto vie odporúčiť na človeka, cez niekoho sa niekde viete dostať. Naozaj je to super, lebo tí ľudí poznajú a je ďaleko lepšie tam ísť na takéto doporučenie, ako len zabúchať na dvere alebo prísť tam a ľudia nebudú vedieť, alebo voláte niekomu, koho vlastne ani nepoznajú.
Čiže to doporučenie by mohlo vyzerať trebárs takto, hej, čiže tam by som išiel, že takýmto spôsobom určite by som tam dával 2 termíny, utváril by som sa úplne v pohode, hej, verím, že tu pani by to mohlo zaujímať, verím, že by sme si mohli vymeniť informácie a navrhnete 2 termíny a dohodnete sa s tou pani na kávu alebo s tým pánom. Jednoducho, verte mi, ten človek vás vidí prvýkrát v živote. Ten človek si o vás môže myslieť, že ste profi, ktorý robí tento biznis 10 rokov. Ten človek vás vidí prvýkrát, čiže tam môžete krásne urobiť super prvý dojem a môžete kľudne robiť aj týždeň aj z cestu alebo 2 týždne a viete krásne ísť na takéto niečo, ale to potom neskôr. Hej. Ja by som vám najprv doporučoval, tí, ktorí ste tu noví, naozaj najprv ísť po tých svojich vlastných kontaktoch, po tých svojich prvých ľuďoch a až potom naozaj ísť na tie doporučenia. Ale verím, že vy ste tu viacerí z vás, ktorí pracujete na doporučenia, čiže ja to robím nejakým spôsobom takto. No a tu sú nejaké také moje návody, ktoré som kedysi vyfasoval, keď som začal robiť LR, čiže toto je už staré 10 rokov plus minus, takže môžete si to kľudne odfotiť. Ak chcete, tu sú nejaké tipy o tom, ako voláme známemu, rôznych 8 možností. Ako vidíte, tam je namietka, o čo ide, odpoveď. Hej, a tam sú nejaké tie zásady, že aké má to byť to pozvanie. Čiže to je jednoduchý návod. Ja keď sa vám priznám, keď som kedysi začínal, čiže ja som začínal fakt takto, jednoducho som si tam napísal tú vetu, prečítal som ju a jednoducho som si uvedomil, že tréning robí šampióna a čím viac, Michal, toho urobíš, oslovenia, tým budeš v tom lepší. A jednoducho som si uvedomil, že to je otázka času, kedy sa to naučím. Čiže ak ste tu, ktorí sa toho bojíte, verte mi, ja som sa tiež toho bál, tiež som si neveril v tom oslovení. A jednoducho naučil som sa len to tak, že som to robil a naučil som sa to. No a ak máte na doporučenie pre tých starších harcovníkov, ktorí robíte už na doporučenie, takže tuto máte také typy, takých 9 typov na doporučenie. Ja vždy sa snažím telefonovať, keď volám ľuďom na biznis. To znamená, vždy im ponúkam, že mám pre nich príležitosť, kde by sa dali zarobiť peniažky. Ja v žiadnom prípade nehovorím o kozmetike, nehovorím o parfémoch, nehovorím o doplnkoch výživy. Nefunguje veľmi dobre spotrebný tovar, nefunguje veľmi dobre to, že mám pre vás príležitosť, kde by sa dali zarobiť peniažky. Chcem sa s vami stretnúť a jednoducho poviem tomu človeku, že dohodneme sa na priateľskej káve a uvidíme, ako by to stretnutie mohlo smerovať. A jednoducho hovorím tomu človeku, že viete, ja viem, že viem, že to stretnutie môže dopadnúť aj dobre, aj zle, ale verím, že jednoducho tú kávu si spolu môžeme vypiť, jednoducho, že si ju dáme, porozprávame sa. Viete, nečakám od vás, že sa 100% dohodneme, ale viem, že by sme sa mohli zoznámiť a viem, že by sme mohli porozprávať sa o tom, čo pre vás mám. A verím, že ten čas by ste si na mňa mohol nájsť. Hej, čiže jednoducho, ja netvrdím ľuďom a nehovorím, že sa s každým sa dohodnem a jednoducho s každým sa snažím dať tú priateľskú kávu, porozprávať sa s ním a jednoducho verím, že nájdeme spoločnú reč, z ktorej by ste mohol aj vy a ja niečo mať. Hej, čiže takto mi to nejakým dobrým spôsobom funguje. Takže toto je na doporučenie. No a chcem vám povedať, že každý z vás má svoj obchod. Každý z vás proste je podnikateľ, každý z vás má svoje registračné číslo a ja vám chcem povedať, že naozaj dajte si zarobiť. Kedy, ak nie teraz? Veď preboha, žijeme život na jeden pokus a verte mi, strašne rýchlo to beží. Verte mi, tých 10 rokov, čo robím LR, strašne rýchlo zbehlo a niekedy si hovorím, wow, že dalo by sa to stihnúť aj rýchlejšie, ale každý máme nejakú cestu, naozaj, verte mi, oplatí sa naozaj zabrať. Nikdy sa nezdávajte svojho sna iba preto, že jeho dosiahnutie vyžaduje čas. Verte mi, čas tak či tak utečie a môžeme ho využiť nejakým spôsobom produktívne, že pomôžeme ľuďom, vytvoríme si okolo seba skvelý tím, skvelých ľudí, s ktorými sa budeme veľmi radi stretávať, s ktorými si budeme naozaj pomáhať a naozaj ten čas beží, tak prečo ho nevyužiť fakt produktívne? A chcem vám povedať, že ak chcete byť úspešný, tak iPhone nestačí, ani iMac nestačí, ale musíte aj robiť. No a s týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť a naozaj vám popriať veľa úspechov. Verím, že vám toto školenie niečo dalo a že ste si niečo do mňa zobrali. Ja ďakujem pani Špinerovej naozaj za príležitosť. Soni, naozaj ti ďakujem. Som veľmi rád, že som vám takto mohol možno poradiť, pomôcť, ukázať svoj spôsob. Verím, že sa vám to páčilo. No a ja vám prajem veľa úspechov, veľa zdravia a k Vianociam nech sa vám darí, lebo začína naozaj top obdobie. No a verím, že ten obchod bude nám všetkým fungovať a budeme sa mať naozaj všetci skvelé. Takže, Soni, si tu?
Áno, som tu. Veľmi pekne ti ďakujem, Michal. Priznám sa, že ani som nedýchala, veľmi pozorne počúvam, sledujem a musím povedať, že to bol fantastický profesionálny výkon. Zároveň to bolo podané veľmi, veľmi jednoducho a tak pútavo, že ja si myslím, že do oslovenia menného zoznamu sa zamiloval úplne každý. Čo si veľmi na tebe vážim, je tvoj ľudský prístup a to, že si bol ochotný prezradiť tak detailne celé tvoje obchodné know-how. Takže ja verím, že v krátkej dobe sa budem môcť revanžovať. Ja ti zo srdca ďakujem. Želám ti, aby sa ti naplnili všetky tvoje ambície a čo najskôr, pretože ako hovoríš, že čas jednoducho beží. Ako ťa tak pozorujem, využívaš ho správnym spôsobom, takže to už je len otázka, kedy ten veniec na striebre budeš mať a ja budem prvá, ktorá ti budem blahoželať. Ďakujem. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Všetkým obchodným partnerom želám ešte nádherný večer. Ja verím, že všetko toto, čo bolo odprezentované, využijete a už dnes nás čaká iba jedna jediná aktivita. Zobrať pero a papier a začať písať prvé kontakty, pretože naša budúcnosť začína práve tu. Ďakujem vám všetkým za pozornosť, majte sa krásne. Michal, ahoj. Ďakujem vám, ešte raz pekný večer, dobrú noc. Majte sa, tešilo ma, verím, že na budúce sa zase uvidíme.